Stojíme pri novej Škode Kodiaq a na rozhovor sme si pozvali doktora a inžiniera Petra Olaha, ktorý bol zodpovedný za dizajn interiéru, ale zároveň nám vie vysvetliť niektoré detaily exteriéru. Niektoré detaily na tomto novom Kodiaqu ma zaujali, niektoré fascinujú. Najmä by som sa v prvom rade chcel opýtať na rozdelené svetlomety. Z technického hľadiska je to drahé riešenie. Ako vám to prešlo, alebo čo to symbolizuje? Tak ono principiálne sa nejedná o nejaké kompletne nové riešenie, pretože toto sú nové svetlomety, ktoré normálne sa na autách nachádzajú nízko. My keďže sa jedná o auto triedy SUV, tak v podstate je to auto, ktoré môže ísť do terénu. To znamená, že sme mali veľký záujem nad tým nechať v tej spodnej časti skutočne len tie ochranné prvky a vlastne všetky tie funkčné prvky snažiť sa vysunúť vyššie, tak aby neboli možno zašpinené, aby sa nerozbili. Takže vlastne sa nám presunul ten dlhový svetlomec z tej spodnej časti do vrchnej a vytvoril taký ikonický charakter tých 4 elementov usporiadaných okolo prednej masky auta. Je jedna línia, ktorá ma tu zaujala a je to presne zalomenie tejto prednej kapoty, ktorá mi silno pripomína isté anglické konkurenčné modely. Inšpirovali ste sa, alebo jednoducho to pasovalo k tomuto dizajnu? Keď sme hľadali ten správny dizajn pre to auto, tak dôležité boli možno dve veci. Jednak, aby to auto zostalo nezameteľne Škodou, to znamená, máme tu určité elementy, ako je napríklad ten Power Dome, na ktorom je umiestnené logo. A potom druhá vec bola, hľadali sme charakter, ktorý by pôsobil výrazne SUV, ktorý by pôsobil takým maskulatívnym charakterom. A to je práve to pojednanie tých jednotlivých ploch. Pri tomto aute vytvárame takú určitú svojbytnosť. Presunuli sme sa dozadu k zadným skupinovým svetlometom, ktoré opäť veľmi silno pripomínajú Škodu Superb. Tie zadné svetlá sú zase niečo, čo je pre Škodovku typické a je to práve tá snaha vychádzať pri tých detailoch z českého kryštálu a je vidieť, ako sú vlastne ostro zabrúsené. Sú úplne iné od nového Superbu a sú výrazne trojrozmernejšie. A nielen teda, že sú esteticky atraktívne, ale takisto aj veľmi dobre fungujú. Keď sa pozrieme vlastne na tú otvorovú hranu, tak tá funguje zároveň veľmi dobre ako aerodynamický prvok. A to znamená, tak ako poznáme pri iných autách, nie sú tu potrebné nejaké doplňujúce línie. Pri každom tom dizajne nielen je dôležitá tá estetika, ale je dôležitá vlastne to sklbenie tej estetiky s funkčnosťou a práve vtedy môže vzniknúť ten, dalo by sa povedať, dokonalý prvok. Sedíme v interiéri Škody Kodiaq, je veľmi atraktívny a pôsobí na mňa až premilovo. Na druhej strane mi osobne chýba, že nemá stredovú konzolu vyvedenú až po vrch palubnej dosky, tak ako tomu bolo na štúdii. Pre mňa osobne to bol taký najvýraznejší prvok, ktorý sa mi nesmierne páčil, čo bránilo jeho použitiu. No v podstate tuto hovorí legislatíva relatívne jasno a hovorí o tom práve, že je určitá úroveň, pod ktorú displeje nesmú zobrazovať premenlivé informácie a to nás jednoznačne limitovalo v tom a preto sme sa rozhodli umiestniť ten displej do tej najoptimálnejšej polohy, to znamená vlastne relatívne vysoko, tam, kde je aj veľmi dobre ovládateľný. Ja mám ešte špeciálne jednu otázku, ktorú rád dávam každému dizajnérovi a zbieram odpovede. Ktoré je najkrajšie auto celej histórie? Tak týchto aut je veľa a pre mňa osobne tá najkrajšia éra to sú tie 60. roky. Ferrari po 250 GTO, Mercedes 300 SL. Možno zase, keby som si mal vybrať auto zo Škodovky, tak by to bolo trošičku staršie a bol by to vlastne ten populár Monte Carlo. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.